Ahoj, Patrik Ondo, vítajte v obci Hažín, kde sa nachádza táto budúca moderná výstavba rodinných domov. Na tomto projekte sme už začali pracovať a odovzdávať ich budeme v hrubej stavbe. Voľných je už len 5 z 11 bungalovov. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sa mi kľudne ozvite. Majte sa pekne.